Ahojte turisti a turistky. Čaute. Čaute. Všetci, ktorí navštevujeme Tatranské hory, vieme, že odpadky do nich fakt nepatria. Zhodujú sa na tom nielen odborníci na ochranu prírody, ale aj samotní návštevníci a aj napriek tomu sa to deje. Každoročne nájdu dobrovoľníci v našich veľhorách, v kríkoch, plesách či v okolí turistických chodníkov XY kilogramov odpadu. Tak čo s tým? A nielen o tom, čo s tým, ale aj o tom, čo všetko priam neuveriteľné sa našlo na dne tatranských plies a taktiež o špeciálnych kontajneroch, či dokonca aj o prvých kompostovacích toaletách v Tatrách sa dnes budeme rozprávať ako inak s Táničkou a Vládkom. Tak, čo si o tomto myslíte? Ako to vnímate vy? No, akože keď sa pozrieme na odpadky celkovo, tak my doma veľmi poctivo separujeme. Nie som tá, ktorá vynáša tie odpadky, ale separujem aj zbierame odpadky a čo sa týka teda v Tatrách, tak vždycky po sebe odnesiem stúry, smeti, či už sú to šupky s banánov alebo rôzne obaly z horálok napríklad. A akože v Tatrách je tých smetí a odpadkov dosť. Nie je to, že nejak mega veľa, ale je toho dosť. A nerozumiem napríklad, ako niekto len tak môže vyhodiť nejaký obal alebo fľašu do prírody a nechať to tam. Tomu nerozumiem vôbec. No súhlasím s Taničkou, že odpadky v Tatrách sú problém a preto začnem hlavne od seba, že vždycky keď som na túre, tak sa snažím, aj to robím, proste si všetky odpadky dávam do batoha a znesiem ich dole a občas s Taničkou, keď ideme, tak niečo zoberieme aj čo vidíme na zemi a tak. Super. A čo vy? Čo vy a odpadky v Tatrách? Tento podcast sme pre vás pripravili v spolupráci s projektovou, inžinierskou a konzultačnou spoločnosťou Reming Consult. Vládko, vravel si, že je to problém, odpadky v Tatrách, teda že súhlasí s Taničkou, že je ich teda kopec a treba s tým čosi robiť a áno, naozaj treba a naozaj je to tak. Poďme si povedať, prečo je to fakt problém a čo s tým? No je to problém, lebo to škodí prírode a väčšina tých odpadkov sa ani nerozloží. Už sme si kedysi vraveli, že napríklad papierová vreckovka sa rozkladá 3 mesiace, plastový obal tisícky rokov, do 1000 rokov väčšinou. Sklo sa vraj nikdy nerozloží, sme si vraveli, takže to sú tie problémy a potom niektorí ľudia si myslia, že bioodpad je tiež v pohode, ale nie je a mali by sme si ho brávať so sebou, lebo to škodí pôde aj prírode celkovo. Lebo to narúša ekosystém, teda myslíme napríklad konkrétne nejaký ohryzok z jablka alebo šupka z banánu a preto milujem, keď niekde v Tatrách sú nejaké tie tabule alebo čo to je, ale také skrinky, v ktorých, napríklad jedna je na Kokavskom moste, kde som minule bol, tak v nich sú všetky rôzne predmety, aké sa dajú vyhodiť v Tatrách a pod každou je napísané, že ako dlho sa rozklada, že je tam cumlík napríklad, alebo vreckovka a potom papierová fľaša a ten posledný výklenok je tam všetko prázdne a je tam iba napísané, že ľudská hlúposť nikdy. Áno, to je super. To je vlastne, toto si teraz hovoril, to je na Kokavskom moste pri Podbanskom taký vlastne naučná informačná tabuľa. Hej, to je super. Hej, akože naozaj, že je veľmi pekné. Ale napríklad, že čo sa mne nepáči ani na pohľad, proste fakt sú tie smeti, že nerozumiem tomu. A že ako vizuálne. Hej, že vizuálne, že to nepatrí do tej prírody vôbec. A neviem ako vy, ale ja proste statier nechcem mať smetisko. A vlastne tiež to škodí aj zvieratám a napríklad medvede na to reagujú, na tie odpadky a teraz ako vieme, je to proste problém, no. No a takto to vnímajú aj iní tínedžeri? Či ako to je? Ako to? Akože vníma, aspoň čo sú v mojom okolí, čo mám kamarátov, tak to vnímajú, že je problém, aj vidia tie odpadky, aj sa o tom vzdelávame v školách. A je to také, ale keď prídeme už do tej prírody a vidia odpadky, tak je tam samozrejme takéto, že že čo to tu robí, ale väčšinou iba nejakí 2-3 sú takí, že idem to zobrať do batoha a odnesiem to potom dole. Čiže nejako špeciálne to neriešia, že... Ale vnímajú, že tam sú tie odpadky, že tam nemajú čo robiť
ale vlastne tá akcia neprichádza od všetkých. Nemyslím si, že by ako všetci zbierali odpadky alebo tak, ale keď aspoň svoje nevyhodia do prírody, tak to je tiež fajn. Hej, to je super, to je super. No. No, pýtam sa preto, lebo bolo by fakt super, keby sme si uvedomovali, alebo teda uvedomili, a teda nielen tínedžeri, ale všetci, že sme to my, ktorí tie hory znečisťujeme a že aj jedna odhodená vec môže naozaj spôsobiť obrovskú kopu alebo obrovské problémy, keď tak urobia viacerí. No a ako som v úvode hovorila, ono sa to naozaj deje a hovoria o tom aj štatistické údaje. Ja som sa dočítal, že v minulom roku sa v rámci tradičnej jesennej akcie Čistej hory, išlo už aj 47. ročník, vyzbierala v Tatrách viac ako tona odpadu. A za predchádzajúcich 46 ročníkov to bolo spolu až 65 tón, čo je na rok plus minus 1400 tón. A to je ako 230 dospelých slonov. Ty kokos. No to je brutál. A ja som napríklad počula, že minulý rok dobrovoľníci vylovili z plies vlastne hlavne poháre a rôzne fľaše a tiež niekoľko kilogramov, ale vlastne halus na tom celom je to, že to boli miesta, kde boli lavičky, na ktorých sedávajú turisti a proste, že oni to len tak tam odhodili, keď dopili. Že vlastne to bolo, tie lavičky boli kúsok od tých miest, kde to vylovili. Čiže vlastne... Oni to tam len vyhodili, keď proste... Dodrinkovali. Hej. No a vy aj máte nejaký zážitok v zmysle, že čo prekvapivé alebo nečakané ste videli povaľovať sa na tatranských chodníkoch, alebo ani nie a už vás to ani neprekvapuje? Neviem, či nečakané iba tie klasické, že obaly od potravín alebo použité vreckovky a plastové fľaše, ale počul som, no. Čo si počul? O nejakých špeciálnych prípadoch a tak ďalej, no. No, akože nie je to úplne klasika, ale ja som našla plienku, čo ma tak prekvapilo, použitú. Tak to bolo také, no. A ty, Vladko, si hovoril, to tak záhadne to znie, že čo, že nejaké čierne skladky myslíš, alebo... Aj to, ale hlavne, že na dne plies sa našli nejaké veci, ktoré proste aj z natáčania filmov napríklad. Áno, k tomu sa dostaneme. Ešte sa chcem vrátiť k tej plienke, že žiaľ, no tieto odhodené použité plienky sú naozaj bežné. A možno si kto si povie, že veď jedna plienka, kde si pod Tatranským kríkom, veď pohoda. Ale tá jedna plienka je fakt veľká environmentálna záťaž, lebo v prírode sa rozkladá stovky rokov. Od 200 až 500. Čo je podľa mňa brutál. No a teraz, Vladko, k tomu, čo si už naznačil. Ja som sa dočítala tiež o celkom šokujúcich veciach a predmetoch, ktoré sa povaľovali na dne tatranských plies. Tak, Vladko, máš slovo. No, takže... napríklad pištol, tu vylovili zo štrbského plesa a ešte dron, čo som tak počul. A vo Velickom plese našli aj lebku. To som tiež počula. Oni si vlastne najprv mysleli, že ide o kamzika, ale nakoniec sa zistilo, že išlo o nejakú kozu alebo o ovcu. A napríklad, ešte, že čo sa tam našlo, tak viem, že nejaká hokejová bránka tam bola, kotol na varenie gulášu, potom tam bola aj že sedačka z električky, veslo z čia z Rakúska-Uhorska, čo je podľa mňa akože... Neuveriteľné. Wow. A potom, že kotva, železná kopia a proste úplne... A z tej filmovačky, Vladko, vieš, že čo to bolo? Tomahawk. OK. No, poďme si povedať, ako teda správne odhadzovať odpadky v Tatrách. Aké máme možnosti? No, jednoducho treba všetko zobrať so sebou do batoha. A ak chceme, tak môžeme aj separovať. Ako separovať? Áno, zatiaľ sa dajú len PET fľaše a plechovky vo vysokých aj nízkych Tatrách a sú na to určené špeciálne kontajnery. A prvý z nich bol v roku 2023 na Hrebienku, ale odvtedy pribudli ďalšie. Ja som takto separoval na Kráľovej holi, inak za toto môže Slovensko zálohuje, to je fakt super nápad. Hej, ja už som tiež napríklad separovala, ale kde si v nízkych Tatrách a akože je to úplná bomba, lebo vlastne vďaka tomu zmizlo z prírody neskutočne veľa presne týchto PET fliaš a rôznych
plechoviek, ktoré sú presne zálohované a vlastne na Slovensku sa zálohuje a neviem, či teda viete, ale sme jednou z najlepšie zálohujúcich krajín v Európe. Takže to je úplne, že mega. To je mega, fakt mega. A ozaj, čo také ekotoalety v Tatrách, alebo dokonca prvé kompostovacie toalety? Už ste ich vyskúšali? Ja ešte nie, ale myslím si, že je to super a teda aj eko. A napríklad tieto sú na Zámkovského chate vo Vysokých Tatrách alebo na chate Milana Rastislava Štefánika v Nízkych Tatrách. A viem, že ešte sa plánuje najbližšie na Zbojníckej chate, že sa zavedú. A vlastne tiež máme aj prvé kompostovacie na chate pod Rysmi. No, tie kompostovacie sú fakt super. Keď sme boli na chate pod Rysmi, tak môj brat Petrik tam vystal dlhú radu na ne. A akože bolo cítiť nejaký zápach a tak ďalej, ale že vraj už fungujú. A fungujú na princípe, že živé organizmy, najmä dažďovky a červíky, rozkladajú ten odpad a menia ho na kompost. Viem, že s nimi na začiatku boli nejaké problémy, že v zime to všetko nefungovalo alebo tak, ale teraz je to už vraj všetko v pohode, takže už je to normálne navštevovaná toaleta. A čo je teda, ja ešte viem, tak tieto kompostovacie podobné, nie teda úplne presne také, ako sú na chate pod Rysmi, ale podobné, by vraj časom mali byť aj popri niektorých teda často a veľmi navštevovaných turistických chodníkoch, čo by bolo super. No to by bolo fakt super. No a keď spomínaš teda ten zápach, teda ak si spomenul ten zápach, istý typ zápachu, alebo teda vône majú aj samotné odpadky a zvieratá teda na to reagujú, to teda už prednaznačila aj Tánička na začiatku. Vy krmíte zvieratá? Nie, to sa ani nesmie. A preto, lebo takéto krmenie ľudskou stravou im spôsobuje vážne tráviace problémy alebo choroby a môžu uhynúť kvôli tomu. No a akože tiež hrozí, že si zvyknú na to a vlastne potom stratia plachosť a budú dotieravé. A napríklad môže ich tak zraziť auto, alebo ich môžu napadnúť psi, alebo sa môžu hoci ako inak zraniť a vlastne nie je to nebezpečné len pre tie zvieratá, ale aj pre nás, pre ľudí, pretože napríklad s veľkými zvieratami, ako je jeleň alebo medveď, proste keby sme ich krmili, tak oni sa za nami môžu len tak rozbehnúť, že proste chcem jedlo, daj mi jedlo, ja viem, že máš jedlo, proste môže to byť pre nás nebezpečné a vlastne, hej. No, snaď môžu zvyknúť proste. A čo také zabezpečenie kontajnerov proti medveďom? Vy toto registrujete, že teda v Tatrách to máme a že to teda treba? Už je to povinnosť zabezpečiť každý kontajner proti medveďovi. A som sa dočítal, že je to až na vyše 350 miestach, kde sa vyskytuje medveď hnedý. Áno, presne v 360 lokalitách a dokonca je táto povinnosť aj v písomnej forme, keďže existuje vyhláška Ministerstva životného prostredia a keď ju porušíš, teda týka sa to najmä tých, ktorí pracujú napríklad v cestovnom ruchu alebo v gastre alebo tiež obcí, tak hrozí pokuta. Ja ich tiež teda registrujem a vlastne ono to je také, sú to také proste uzavreté prístrežky s pevnou konštrukciou a veľmi pevnými dverami, takže medveď jednoducho nemá šancu sa dostať dnu, alebo také nádoby, ktoré sa dajú zamknúť, čiže nemôže ich otvoriť a akože ja si myslím, že je to fakt super. Určite. No a čo vy a Čisté hory? No, ja si myslím, že to je super akcia. A fakt som rada, že sa takéto čosi proste v Tatrách deje. A čo je ešte také zaujímavé, alebo pre mňa je to zaujímavé, že tento rok som rozmýšľala, že by som sa aj pripojila ako dobrovoľníčka. A vlastne pre tých, čo nevedia, tak toto je vlastne taká dobrovoľnícka akcia, kedy sa raz za rok snažia stovky dobrovoľníkov proste vyčistiť Tatry. A vždycky je to okolo, alebo v septembri a v októbri. Takto nejako sa to pohybuje. Áno, okolo toho septembra, októbra. A posledné roky sa to už nekonalo len jeden deň, ale viac dní. A to je fajn, lebo sa môže zapojiť viac ľudí a vyčistiť toho viac. A teraz to už nie je toľko po turistických chodníkoch, ale skôr čistia okolo ciest a odpočívadiel. A najviac odpadu sa minulý rok podarilo vyzbierať práve v tých turistických centrách, že v okolí Smokovca, Štrbského plesa, Tatranskej Polianky, Rohačov a Tatranskej kotliny.
No, zaznelo tu dnes kopec informácií, prečo teda fakt neodhodiť nič na tatranský chodník alebo mimo neho, alebo nebodaj do plesa. Ale úprimne, ja neviem, že či toto bude stačiť. Ja verím, že áno. Máte nejaký možno nápad alebo nejaké riešenie? Čo s tým? Ešte, mimo toho, že sme teda povedali, že naozaj nie. No akože podľa mňa fakt perfektné je, či už sú tie dobrovoľnícke aktivity, to je super, ale aj keď to je v Tatrách, ale hoci kde proste v prírode, tak to je bomba a potom proste zbierať tie smeti, no. No myslím, že máme jeden taký zážitok, keď si Tanička zbierala smeti, že? No, máme, ale... Čo von s tým? Ale to je bolo, lebo ja som nechcela, aby som sama zbierala smeti a aby aj Vladko vyzeral ekologicky, tak som vlastne zodvihla smeti a dala som ich Vladkovi potom. Akože po cudzích, keď ste šlapali... Na Štefanikovú chatu. Hej. Aha, okej. Čiže ty si vlastne zbierala, čo si videla, všetko, čo si videla. A aby som tu nebola ja len tá jediná aktívna, aby aj Vládko mal nejaké totok, že je ekologický, tak som mu ich dala. Ale Vládko bol rád. Áno, áno. No tak to je super nápad. Takže toto dávame do pozornosti ako super ďalšie riešenie. Zbierať cestou, keď sa vyberiete kamkoľvek v Tatrách, tak cestou v rámci túry. Čo vidím? Hej. To vezmem A za sebou. najlepšie v trojici, lebo jeden zbiera, druhý nesie a tretí to vyhodí. Tak držme si palce, teda vlastne odpadky v batohu, aby zostali naše hory čisté. Presne tak. Ahojte. Ahojte. Čaute. Tento podcast sme pre vás pripravili v spolupráci s projektovou, inžinierskou a konzultačnou spoločnosťou Reming Consult. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek, od mikrofónu učia deti i dospelých láske k horám Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.